Dobrý deň, uhadnite. Dobrý deň, kamaráti. Bojan Kaša, uhadnite, či som maliar. Kaša, ako máš peknú paletu, možno aj hra. Rhythm and maliar. On, off náhodou. Nie je to v cajku. Ja si umyť stolík, ne? Je akože UFO. Tam náhodou. Ne, príde. Ale ja vám poviem presne na deň detí. Ahoj. OK. UFO, čauko. Jajaj, však to hodia do okienka na tých synov udicu, chodíš domov, jasne.